Urob si kurz espresso doma. Upražíš si zelenú kávu. Zorientuješ sa v kávovaroch aj mlynčekoch. Naučíš sa pripravovať perfektné espresso. Budeš degustovať najlepšie kávičky. Vrátiš sa domov ako úplne iný človek. Alebo kúp kurz kamošovi, kamoške. Je to najlepší darček. Dostane krásny e-voucher. Kurz objednáš na shop.homebarista.sk v kolónke kurzy. Tešíme sa na teba. Wow!